skús ešte možno dať nejakú radu tým nám, ktorí veríme v občiansky sektor, chceme ho, aby bol silný a že čo môžeme robiť, hlavne v tom období teraz po voľbách, keď politická moc tomu úplne nepraje. Do aktivít občianskych organizácií, občianskej spoločnosti. Ak na to nemá čas alebo priestor, môže prispieť finančne, môže sa zapájať do rôznych informačných, propagačných kampaní a to myslím, že to bazálne minimum by malo byť neostať ticho a neostať úplne pasívny v momente, keď sa na túto oblasť útočí a nejakým spôsobom sa tomu vymedziť svojim občianskym postom. A to môže byť či už nejaká, keď žijeme v tej digitálnej dobe, samozrejme aj seba vyjadrenie na sociálnych sieťach, či už je to účasť na nejakom happeningu, na nejakej demonštrácii. To všetko je úplne legitímnym a potrebným vyjadrením občianskeho postoja. A najdôležitejšie je určite neústne.